pondelok ráno. Opäť sa vyčasilo. Samý kohúti. Dnes je vhodný deň na vyvrcholenie návštevou Podskalského roháča. Podskalie pod Roháčom. Čaká nás opäť náš sprievodca pán Kortman, tentoraz s druhým vnukom Samkom. Poďme, lebo poda, ktorí sa vrátia, aby stihli teda to. Kedy vám ide až? Celý nedočkavý i hneď vyrážame. Roháč je už v Súľovských vrchoch a je ošperkovaný typickými súľovskými skalami. Z veľkých skál, ako sa volá južný koniec hrebenia Roháča, robí zátišie malebná kaplnka svätej Heleny z roku 1740 s chránenými lipami. Ideálna kulisa na zábery Ja a Roháč. Prípadne My a Roháč. Celý masív je národná prírodná rezervácia, ale od roku 2009 na Veľké skaly vedie značený chodník. Pomedzi skalné veže.
stretali, sú z treťohorných súľovských zlepencov. Všetci sa očarene kochali, netušiac, že chodník pre nich pripravil takú trasu, kde aj fotiť zabudnú. Cez myšaciu dieru a strmou skalnou štrbinou. Ty sa prepcháš, to je jasné. No už si mi blízko. Tu som si búchala hlavu. Môžem aj bať to hlubok. Ježiš Mária. To je extrém. Berem, všetko berem, mám, tri mám len. Čo tady ide? Povedate. Dobre, ľudný kapot. Nemám uvolený, lebo... Niekomu padla. Danka, naspäť tam jam. Dobre, dojde, dole, tak... Kondole radšej odniel, alebo sa zapriel niečo. Tam je to veľmi zložité. To... Áno. Nie už je človek vonku. Ty si už tu? No, tak teba už mám. Palice ti Alenka zoberie, počkaj, ty Marianne. Keby len tí dva, a ešte aj Jozef. Už nebude kedy. No vieš, neviem. Tam sa ťahaj, na tobe je najhoršie, lebo tu nemáš stupeň. Tam sa zachyť. Tak, a ťahaj sa za rukou. No toto nie, nedám sem. Nevidím. Tam, kde je koleno, tam si môžeš, no. No, zatlaču, chytej zadok. Počkaj, ja ťa priťahnem, počkaj. Zatlači, vytlači ho ruku, vytlači. Daj mi ruku. Pridvihni ľavú nohu. Ježiš. Ja ďakujem. Tak sme to robili tak. A to máte elektrický naviak? Teraz už áno, ale kedysi sme to mali ručne. Tam boli, viete si to predstaviť, tam je taká halda navršená. Tak sme za deň vytiahli 50 japoniek, tých, čo ste tam videli, toho vozíte. Po vzrušujúcom výstupe na veľké skaly bol skalnými trpazlíkmi posiatý hrebeň doslova balzamom na dušu. Zemský raj to na pohľad. Toto je neskutočné. Pozeraj. To je tá ona, lavica, či čo to je? Kreslo. Kreslo Márie Terézie. Potlač. No, podľa všetkého mala Mária Terézia väčší zájem. Ďalej značka nevedie, ale náš sprievodca nás prevedie celým hrebeňom Podskalského roháča. Na
No vidíš, a už si dole. Bude to opäť trochu adrenalínové. Pomedzi skalné vežičky pekný výhľad. Považská Bystrica, Klapy. Veď u nás vychodí tak Podskalie. To je oni tuto tak na diaľnici. Ja som tam pohrebení, tu by som bol zišiel. Pod vrcholom je malé skalné okno. Neprechodné. Môžem ľuba tam? No. Čo to on obláky? Konečne som tam plesná. Včera, čo som fotila bez blesku, rám, čo mi to nie, ja som ho mala vypnutý. Oh, Danka, ty si za nami. Počkaj, a ešte tú dieru zaclonili. No, je to tak ku kraju. Dobre. Jedno dieru. Tvárte sa, ako keď ste z okienka pozerali na frajera. Hello. Okno je v štíhlej zlepencovej stene. Hore k tým záhlasom choď. Nad ňou vyhliadkové bralo. Haló. Pri okne odpočíval unavený holub. Zvyknutý na ľudí. Robím vám tam protekciu. Kde? Vyhliadkové bralo. Hej, čakalo sa v rade. Ale... S výhľadom na neďaleký vrchol, Považskú Bystricu, Považské Podolie a Biele Karpaty, Budkov a Ostrú Málenicu. Predstaviteľ selfie generácie. Ja a Považská Bystrica. Záber prvý. Hej. Ja a Vršatec, záber druhý. Pri roháči sa nad temnou dolinou skrývajú temné jaskyne. Aj do nich nás pán Kortman uvedie. Najväčšie jaskyne vytvorené, najdlhšie jaskyne vytvorené z lepencov na Slovensku. Zároveň majú aj kvapľovú výzdobu. To si ďaleko nedošla. Ja viem, že nie. Malá temná jaskyňa má dĺžku 47 metrov a krásnu krasovú výzdobu. Ďakujem.
chvostoskoky. Temné jaskyne sú jedinečnými predstaviteľmi klastokrasu. Voda v ňom nerozpúšťa karbonátovú horninu, ale len karbonátový tmel z lepencov. Napriek tomu vznikla nádherná výzdoba. Výcvik malého jaskyniara. Výborne. Som mladečný, ne? Tak na kolene sa drží. Tak. No, už sa nevidíme ani. Utajené. My už sa vraceme ruka. Poďte pozrieť, je to výkon jaskyniara, už sú hore. Hore, všetci sú hore. Áno, jaskyniari, hlavne až starší. Obaja. No už to tam vidíte. Maria, musí hore dvoja. A tu deň je veľa nevedúša. Trapec aj... Maria, polovím sa do tej diery. Aj tu sú myšacie diery. Ten krásny špinavý zadok teraz ide. Nemám špinavý. Ako vieš. Jaskyňa je pomerne ľahko dostupná a napriek nesprístupneniu hojne navštevovaná. Napriek tomu výzdoba nie je veľmi poškodená. Snáď sa pokusy o legalizáciu návštevy daria. Ale ja som sa tam strepal a tam je to dosť úzke. Tam sa ich musí spôsobiť. To ideme do tej? No, aj po kolená. Do tej, čo si sa... Hej. Veľká temná jaskyňa je iný prípad. Vstupné priestory má nízke a nie každý sa odhodla nimi plaziť. Veľká temná jaskyňa dosahuje dĺžku 98 metrov, ale k najväčšej chodbe vedie kľukatá cesta. Tam. No, skoro po bruchu, dá sa. Tu sa už dá postaviť. No, tu sa už dá postaviť. Kde sa tu môžem postaviť? Toto je tu tak trošku metúce, čo človek myslí, že tamto ide, ale treba ísť tady na to. Tu je to väčšie, tu by ste tam museli moc. A ten bez baterky stále. Hej, no. Má odvávu. Hlavnejšie je to, niekto našli sa tu kosti jaskyny medvedov, tiež aj nejaké ľudské kosti. Je to skutočne temná jaskyňa. Ale nemám taký svetelný zdroj. Ďorka. Také malé černičky. Posvieť mi tam. Ale ty
svietím. Nechytaj, nechaj ich tak, aby si aj druhý mal. Tak. To je jeden z ruch. Ako? Pomerne veľa vody je tu. Veľa vody. A to je nejaká cečúca voda, kde ja to prúdila. Buď s jedným svetom. Tuto, tam, počkaj, tuto ti niečo ukážu, poď. Tuto je bočná chodba, ešte asi 5 metrov, alebo 4, dolu, tam nechoď. Dalo by sa, možno, že aj on, keby aj prešiel. Tuto je také miesto, ktoré mohlo byť, keby... Prosím, daj pozor, aby si neskúšal. No a tuto prejdi si, tam ešte môžeš preskúmať tú... Vidím. Niekedy to až presvetlíš. Ty si na veľký priestor, ty mi tu si. Víme tu, uberen. No, vidíš, toto je ono. Zmotrelca, kokóny. Mne to pripomíne. Hej, zmotrelca. Ne, sa nakloníš a... A mňam. A čierne. Je tu aj nejaký komín? Či len sa no, jami dole. Máš nájsť. Sú komíny, ale také zrejme nejdu až na povrch. Áno, tieto sú len biele. Do čierna jaskyňu farbia údajne sadze ohňov pravekých ľudí. Nový sinter je už biely. Každá jaskyňa je najpôsobivejšia, keď je v nej ticho. Vrátili sme sa poza roháč cez záskalie. Je to nádherný kus slovenskej prírody a každý sa sem rád kedykoľvek vráti. Do autobusu z Podskalia je ešte dlho, a väčšina sa rozhodla skrátiť čakanie pochodom asfaltkou do Trstia na skorší autobus. Časť odviezol pán Kortman vlastným autom. Aj tu sme si museli dlhšiu dobu počkať. Dočkali sme sa. Správa, že treba naraziť nový súd piva, kompetentných zrýchlila. Ešte ďalej, tak? Narazený súd s pivom sa ukázal ako podstatný. Podarilo, hurá, dobre.